Chcel by som si kúpiť byt, ale nemám veľa času. Musím to pozrieť na webe. Do vyhľadávača napíšem www.negodreal.sk, ako mi známy odporúčal. Mali by tam byť najlepšie ponuky. Zakliknem nehnuteľnosti. Mohol by som vyplniť filter. Hľadám niečo v Ružinove, ale dám iba virtuálne prehliadky. Počul som, že sú tam najlepšie ponuky. Pozrime niečo v tom Ružinove. Napríklad Exnarova? Áno, štvorizbový byt Bratislava Ružinov. Vyzerá to celkom dobre. 115 000 nie je až tak veľa. 3x spálňa, orientácia na sever a juh. Aj východ do dvora so zeleňou. Pozrime si prehliadku. Zaujíma ma najmä to okolie. Pekné okolie značí dobrých susedov a tam sa mi bude určite dobre bývať. Dúfam, že tam bude dostatok zelene. Áno, ako som predpokladal, sú tu stromy, pekný trávnik, susedia sa určite starajú. Dá sa tu aj parkovať. Nič nepočujem, je tu ticho, tu sa mi bude dobre bývať. Poďme sa pozrieť do bytu. Kombinácia farieb sa mi páči. Obývacia izba je prepojená s kuchyňou. Wow, aj takéto byty sú v Bratislave. Poďme sa pozrieť do obývacej izby. Výhľad z okna je do dvora. To sa mi páči, určite sa to bude páčiť aj mojej žene. Pozrieme sa, čo dávajú v televízii. Fíha, dnes hrajú dobre. Takáto prehliadka by určite pomohla predať aj môj byt. Kontaktujem ich, dúfam, že z toho niečo bude. Je to veľmi jednoduché. Stačí napísať len pár informácií o mne, pár informácií o byte, tam odoslať a o všetko ostatné sa postarajú už oni. Chcel by som to dať ešte zdieľať na Facebooku kamošom. Klik a všetci už o tom budú vedieť. Vyberiem tomu ešte správny náhľad, aby bolo jasné, o čo ide. Dám zdieľať odkaz. Aké jednoduché, nie?